úplný doprava. Čo to má? Aký motor toto? 350. 350. Benzín. Nie. Diesel? No ale na to, že to je tak neskutočne dlhé auto, to má dobrý rajd ináč. Mierne doľava. Doľava, že? To by som dal možno aj z mojou Fabiu, ne? Však už jeden si tak dal, keď sme zapadli, ne? V snehu. Sem sa dá prísť normálne, doľava ideme, že? Môže sem dojsť so svojím autom. Jasne. Tak nehovorím, že by som sem išiel s Fabiou, ale... Zeberáme Šidlíkovi. Áno, áno. Máme jedného známeho, čo má G-čko upravené na tak šialené monštrum. Roztiahnuté asi o 20 cm od blatníky, jak sviny, zvýšené, nevím až kam, že človek normálne podíde pod to, keď sa zohne. Tu na pomalšie. Keď pôjdeme tieto sklony jednotlivé, tak tam pôjdeme pomalšie, aby sme sa práve nevrácili. Teraz môžeme mierne doľava. Teraz stále rovno už, lebo to už nevytočíme potom s tým handom. Tak, doľava, plný doprava. To dáme. Jasne. Mám pomalečku. Si nadvedeme trošku. Jasné, závrok naspäť. Dobré, dobré. To som nechcel, že takéto veci môžem vyskúšať. Ale toto ideme so základným G-čkom 350, tu není žiadna úprava ani nič, hej? Nie, plný doprava. No pôjdeme ten najstrmší, ten najhorší. Teraz To znamená ktorý? Úplne doľava. Úplne doľava? Ešte chvíľku, lebo hore vrám. Teraz je všetko uzavreté, áno? No poď tam. Môžeme? Môžeme. Ale ne, moc rýchlo nepridáte, že kľudne pomaly. Trošku viac plynu môžete pridať tak, mierne. Tak. Tu pôjdeme stredom. Jasné, jasné. A teraz rovno, hej? Fú. Dobre, Dobre, dobre. viem, či má to asistent. Nemá systém, to na Takže. treba dobrzdevať. To kedy viem, že musím už brzdiť? Ja vám poviem, tu budete mať ten sklon, to uvidíte, či už mierne na brzdu teraz, A už len na brzde držím, jasne. A mierne doľava vidím, tuším. Tak toto je jak na onom. Úplne uvoľniť. Úplne? Pôjdeme teraz doľava. A ten sklon vyskúšame, čiže zase pomalšie. Tak, môžeme vyrovnať. Tak ale akože... Spocený som jak svina, jak sa mi strane hovorí. Úplný dobrá. Idete za aj pre My sa mňa? striedame, idem, no. takže... Môžete sa tak Toto čo? zastavíme. Rasti, sadni si pozrieť a sem do Aha, stredu. Pečko je takto, hej? Pečku. Iba zatlačiť tak. Je jasné.